Gejša je historická romantická dráma, ktorá sleduje život japonského dievčaťa Chio, ktorá je v mladom veku odtrhnutá od rodiny a predaná do gejša domu Okiya v Kyote. Napriek ťažkému osudu a rivalitám sa z nej stane jedna z najuznávanejších gejší pod menom Sayuri. Príbeh sleduje jej cestu plnú obetí, krásy, tradícií a nenaplnenej lásky, odohrávajúcu sa na pozadí predvojnového a povojnového Japonska. Film je vizuálne pôsobivý, ponúka pohľad do fascinujúceho sveta gejší a ich kultúry. Bol natočený podľa rovnomenného románu Artura Goldena a získal 3 Oscary. Greyhound – Bitva o Atlantik je vojnový film odohrávajúci sa počas druhej svetovej vojny. Sleduje kapitána Ernesta Krauseho, hrá ho Tom Hanks, ktorý velí americkému torpédoborcu USS Greyhound počas jeho prvej misie eskortovať konvoj spojeneckých lodí cez nebezpečné vody Atlantiku, kde číhajú nemecké ponorky, U-boty. Film zobrazuje napätý boj o prežitie počas niekoľkých dní, keď je konvoj mimo dosahu leteckej podpory a musí spoliehať len na lode a ich kapitánov. Film je plný napätia, námornej stratégie a osobného zápasu s pochybnosťami a zodpovednosťou. Scenár napísal Tom Hanks podľa románu The Good Shepherd od Forestera. Pi a jeho život je dobrodružná dráma o chlapcovi menom Pi Patel, ktorý prežije stroskotanie lode počas plavby z Indie do Kanady. Ocitne sa sám na záchrannom člne uprostred Tichého oceánu, no nie úplne sám. Spolu s ním je na člne aj bengálsky tiger menom Richard Parker. Film sleduje ich neobyčajné a duchovné putovanie, počas ktorého sa Pi učí prežiť, čeliť prírode a spoznávať seba samého. Film režíroval Ang Lee a získal 4 Oscary, vrátane najlepšej réžie. Je známy svojím vizuálne ohromujúcim spracovaním a hlbokými filozofickými témami o viere, nádeji a realite. Mlčanie jahniat je psychologický thriller o mladej agentke FBI Clarice Starling, ktorá vyšetruje prípad sériového vraha známeho ako Buffalo Bill. Aby ho dokázala nájsť, požiada o pomoc doktor Hannibala Lectera, bývalého psychiatra a zároveň nebezpečného kanibala, ktorý je uväznený za vlastné vraždy. Medzi Clarice a Lecterom sa rozvíja napätý a intelektuálny vzťah, pričom jej Lecter postupne odhaľuje informácie o vrahovi výmenou za osobné detaily z jej minulosti. Film je známy svojou temnou atmosférou, brilantnými hereckými výkonmi, najmä Anthony Hopkins ako Lecter a Jodie Foster ako Starling, a získal 5 Oscarov, vrátane najlepšieho filmu, režiséra, herca a herečky. 12 rokov otrokov je silná historická dráma založená na skutočnom príbehu Solomona Northupa, slobodného černocha z New Yorku, ktorý bol v roku 1841 unesený a predaný do otroctva na juhu USA. Počas 12 rokov prežíva Solomon kruté zaobchádzanie na rôznych plantážach, kde čelí fyzickému i psychickému utrpeniu. Napriek všetkému si však zachováva nádej a dôstojnosť, až kým sa mu nepodarí získať späť slobodu. Film režíroval Steve McQueen, získal Oscara za najlepší film a je známy svojím autentickým a emocionálne silným zobrazením otroctva v Amerike. To je hororový film natočený podľa románu Stephena Kinga. Dej sa odohráva v malom mestečku Derry v štáte Maine, kde sa začnú záhadne strácať deti. Skupina detí, nazývaná Klub lúzrov, odhalí, že za zmiznutiami stojí zlomyselná, nadprirodzená bytosť v podobe klauna menom Pennywise. Tento démonický klaun sa živí strachom a objavuje sa každých 27 rokov, aby lovil miestne deti. Skupina priateľov sa mu rozhodne postaviť a spoločne čelia vlastným najväčším obavám. Film kombinuje horor, napätie a priateľstvo a je prvou časťou dvojdielnej adaptácie slávneho románu. Druhá časť, to kapitola 2, vyšla v roku 2019. Shogun. Shogun je historický dramatický seriál založený na románe Jamesa Clavella z roku 1975. Odohráva sa v Japonsku na začiatku 17. storočia, počas obdobia občianskych nepokojov, keď sa krajina zmieta medzi rôznymi vojenskými frakciami, ktoré bojujú o moc. Príbeh sleduje anglického námorníka Johna Blackthornea, ktorý stroskotá pri japonskom pobreží a postupne sa dostáva do sveta samurajov, politických intríg a kultúrneho stretu medzi Západom a Východom. V Japonsku zohráva dôležitú rolu v boji o moc medzi japonskými vládcami a nakoniec sa stáva dôverníkom jedného z najmocnejších mužov v krajine Toranu Tomu, inšpirovaného historickou postavou Tokugavu Ieyasu.
Seriál kombinuje akciu, politiku, romancu a kultúrne témy a ponúka hlboký pohľad na feudálne Japonsko, jeho zvyky a česť samurajov.